Dobrý deň, vážení priatelia, milí fanúšikovia tipovania na športové stretnutia. Srdečne vás zdravím z Grand Bay, nádherného miesta na Mauriciu. Včera som vám radil na Patreone vo svojich VIP analýzach 2,5 plus góla na zápas v finále FA Cupu Manchester City, Manchester United. Tento zápas vyšiel, pokiaľ ste ho dali, určite ste si urobili radosť a zvíťazili ste. Dnes tu mám túto šesticu zápasov. Hokej, boj o tretie miesto, Švédsko, Kanada, 5,5 plus, 6 gólov musí padnúť v zápase. Belgická liga, Klub Brugge, Cercle Brugge, 2,5 plus, 3 góly v zápase musia padnúť. Z tej istej ligy St. Giles Genk, 2,5 plus, takisto 3 góly v zápase musia padnúť. A máme tu 3 zápasy z norskej ligy, Rosenborg, Kristiansund, 2,5 plus, takisto 3 góle. Potom Brambergen, Molde, 2,5 plus, 3 góle v zápase musia padnúť. A nakoniec tu máme Viking, HamKam, 2,5 plus, 3 góle v zápase musia padnúť. Takisto verím, že budete mať šťastný výber z tejto mojej ponuky. Vyberte si 2, 3 alebo 4 zápasy, ktoré sa vám najviac páčia. A zvíťazte. Takže to by bolo z dnešnej ponuky všetko. Zdieľajte, lajkujte, dajte si odber. A ešte vám prajem veľa zdravia a šťastia pri tipovaní. Bye bye.